Tak ako je moderné dneska hrať sa na počítačoch s mobilmi a s tabletmi, tak vtedy bolo moderné, keď som alebo malý po škole zahodiť tašku a utekať na ihrisko, čiže bolo to také prirodzené. Som chlapec z malej dedinky Lúka, kde nebolo nič iné, len futbal. Mal som aj takú generáciu rovesníkov, že sme boli všetci futbalisti, takže futbal sme mastili od rána do večera, takže tam to nejak vzniklo úplne prirodzene. Bolo to doma proti vedľajšej dedine, derby sme hrali zrovna a viem, že sa mi vtedy podarilo sietiť aj 5 gólov, čiže veľký nástup do kariéry. Mal som takú možnosť ísť aj do Trnavy, lebo trošku ma do toho aj otec tlačil, pretože bol veľký fanúšik Trnavy, aj brat. Chodili sme aj na zápasy Trnavy, ale Trenčín som si vybral asi aj preto, že bolo tamto športové gymnázium a tu som sa nejako o to nezaujímal. Čiže išiel som proste na tie talentové skúšky a nejak sa mi pritrafil ten Trenčín a zostal som tam 10 rokov. Ja keď som začal pôsobiť už v Ačku, tak vtedy sa vlastne udiali tie zmeny majiteľa, že zobral to pod svoj patrón ten holandský majiteľ a priviezol zahraničného trénera, zahraničných hráčov a spravil trošku nešťastné vyhlásenia o titule a všetci asi vieme, ako to dopadlo. A vlastne bolo to celé o tom, že prichádzali voľní mladí hráči, z ktorých chcel vlastne klub vychovať a predať. A vtedy sa prvý rok, ako prišiel majiteľ, vypadlo sa do druhej ligy a vlastne 3 roky sme bojovali o postup, až na ten tretí rok sa nám podarilo postúpiť a vtedy sa vlastne utvorila fakt silná partia, silné mužstvo a o 3 roky neskôr tí chlapci získali titul. Tak ja som mal vtedy dobrú polsezónu v Trenčine, tú jeseň, a určite tam boli aj nejaké iné ponuky, ale toto sa začalo riešiť až týždeň pred začiatím ligy, keď sme boli na sústredení v Turecku. Manažer mi volal, že deje sa to a to, mám byť pripravený. Tak už som aj nejako dal tak echo trénerom, že niečo sa pečie v mojom prípade a nakoniec to vyšlo do toho Poľska. Nemusel som ísť na žiadnu skúšku, klub ma chcel. Vlastne vykúpili ma z Trenčína už pol roka pred ukončením zmluvy, čo bolo dosť také raritné, ale som bol rád, že akorát v takom ideálnom veku 25 rokov, že sa mi podarilo prestúpiť do, aj keď nie do nejakého renomovaného klubu, ale určite to bol pre mňa krok vpred. Poľsku začalo vynikajúco. Odohral som 10 zápasov, viac menej sme vyhrávali, čo sa dalo. Mne sa podarilo streliť v jednom zápase víťazný gól v 94. minúte, čiže bol som vo veľkej eufórii. A fakt všetko išlo tak, ako malo, ale potom prišlo jedno zranenie, z ktorého som sa dostal, ale vlastne pauzoval som skoro celé leto, celú letnú prípravu a zapojil som sa potom s mužstvom, až keď vymenili trénera Hapala, ktorý si ma priviedol do toho klubu a nový tréner ma nasadil do zápasu a v tom zápase som si hneď v prvom zápase, ak som sa vystrabil z tohto zranenia dvojmesačného, tak som si roztrhol predný križný väz. Čiže som asi vedel už, čo ma čaká a vlastne dostal som sa z toho asi po 7 mesiacoch a začal som hrávať opäť a odohral som asi nejakých 20 zápasov aj s prípravou. Spravil som celú prípravu, odohral som 10 zápasov a v nejakom zápase, čo sme hrali doma v druhom polčase, sa mi to zranenie obnovilo. Lekári mi povedali, že vlastne ten väz, čo som dostal do kolena, mi telo neprijalo, pretože som to mal od darcu, nemal som vlastne svoj. Takže musel som vlastne absolvovať celý ten rehabilitačný čas, všetky tie tréningy a toto ešte raz. Takže bol to taký dosť ťažký moment v mojej kariére, pretože určite to bola taká rana pre psychiku,
človek má proste ideálny vek futbalový a dvakrát sa mu stane také zranenie, čiže bolo to vtedy dosť hlavne na psychiku ťažké, ale v tých časoch mi veľmi pomohla manželka aj rodina. A počas toho druhého zranenia sme vlastne zistili s manželkou, že teda čakáme babetko. Takže to bola vlastne aj taká obrovská sprúha pre mňa do ďalšej práce, aby som sa vrátil ešte silnejší. Tak ako sa už skončila sezóna v Poľsku, začali sme sa baviť o novej zmluve v Poľsku, začal mi manažer hovoriť, že je možnosť taká a taká. A mal som nejaké dve, tri možnosti, kde vlastne ísť, alebo kde vlastne sa ísť ukázať po tom zranení, ako som na tom. Ale keď mi povedal, že vlastne je možnosť ísť do Spartaku, tak to bolo asi také najväčšie memento pre mňa, že som na ten Spartak chodil od malička na zápasy, vlastne celá rodina je spartakovská, aj celé moje okolie. Všetci boli veľmi milo prekvapení, pretože ja som to nejak tak držal pod pokličkou, aby sa neboli žiadne šumy, aby sa ma každý nevypýtoval, čo kde ideš a kam ideš. Čiže aj brata som dosť naťahoval, pretože brat je obrovský fanúšik Trnavy. Aj v 32 rokoch má polepené plakáty po stenách s Trnavou, takže jeho som sa snažil čo najviac podržať v tom, že ešte neviem, kam idem, ale keď som ho oznámil potom, že som prestúpil do Trnavy, tak bol asi možno šťastnejší ako ja. Potom postupne prišlo k tomu, že Erik Sabo čakal tiež babetko a zrazu do mužstva prišiel Ľubo Kamenár, ktorý má syna, Ľubo Hanzel, Tomáš Majtán, Davide Petris čaká dieťa, Aldo čaká dieťa, neviem, či som ešte na niekoho nezabudol, Marek Janečka sa vrátil, čiže sme vytvorili silnú skupinu, čiže po sezóne si môžeme zahrať bezdetný a detný a nie ženatý slobodný. Futbalový vzor bol môj vždycky Alessandro Del Piero a už od malička som fanil Juventusu, takže vždycky som pozeral na neho, jeho štatistiky toto, ale nakoniec som sa dostal do tej obrany, takže taký ten vytipovaný vzor nemám, ale snažím sa od tých najlepších hráčov svetových, tých najlepších stoperov vziať si nejaké veci dobré, čo robia oni, a aby som to prenesol aj do svojej hry. Bol, pretože aj keď sme nezvládli ten zápas vonku o 10 hráčov, ale doma sme sa dostali vlastne do podľa mňa výhody, pretože keď sme dali na 1-0, PAOK bol nervózny, bali sa podľa mňa penaltového rozstrelu alebo predĺženia penaltového rozstrelu, ale žiaľ Bohu, dostali sme gól na 1-1 a už bolo dosť. Nie, že nad naše cíle, ale už to bolo fakt dosť ťažké streliť im dva góly, ale myslím si, že sme zanechali celkom dobrú stopu v tej Európskej lige tento rok. Tak, začali sme zle, o to si netreba si klamať, pretože sme hrali veľa zápasov vonku a priniesli sme menej bodov, ako by sme chceli. Ale stále je to len začiatok sezóny a treba sa učiť, celý život sa učíme a treba sa poučiť z tých nevýrazných výsledkov a preniesť ich do budúcich zápasov, aby sme boli úspešnejší. Ja som hovoril, že aj predtým, keď tu neboli chalani, že tu je dobrá partia, a keď sa k tomu pridalo, že prišli ešte aj Aldo s Davidom, s ktorými sme sa roky poznali a vlastne boli aj na mojej svadbe, čiže sú to fakt moji dobrí kamaráti, tak pridalo to ešte viacej na pohode. Ja som sa snažil nejako z hlavy vyhodiť všetky tieto veci, že som tam hral dlhé roky a ten mediálny záujem pred tým zápasom, ale samotný zápas nám ukázal, že
tí Trenčania sú fakt vynikajúci na svojom domácom trávniku, ale nemyslím si, že už im niekto strelí 3 góly, čiže je to vlastne len trošku škoda, že sme v tej obranej fáze zlyhali, že sme dostali 5 gólov. Nejak tak spontánne, pretože môj brat si nejak tak brnkával na gitaru a ja som ani neviem, proste vždycky, keď som počúval hudbu, tak som počúval väčšinou rock, punk rock a takéto veci a vždycky som najviac počul z tej pesničky tie bicie. Čiže som si klepkal nohami, rukami a potom v 15 rokoch som dostal od spolužiaka takú možnosť, že on má nejaké staré bicie, že či ich nechcem kúpiť, tak som ich kúpil a nejak som sa sám začal učiť doma a potom som si kúpil lepšie bicie, brať lepšiu gitaru a tak sme to nejako sklobili dokopy, zavolali sme kamaráta, čo sa naučil hrať na basu a tak sme si hrali. Tak nikdy nehovor nikdy, neviem či na hudobnú kariéru, ale také spestrenie by som to možno že bral, pretože je to fakt perfektný relax a keď sme chodili aj po koncertoch s kapelou, tak sme spoznali veľa nových ľudí a zažili sme parádne zážitky.